Chcem sa opýtať iba, kde sa môžeme dozvedieť, ako pomáhate ľuďom. Priatelia, zneužitie ťažko chorých detí, vrátane malých onkologických pacientov pre vlastný prospech je parazitizmus a chladnokrvná chamtivosť. Roman Vizdák ako štatutár Puart Gallery vymyslel projekt Okná do rozprávok, čo bolo prezentované ako nezisková charitatívna činnosť. Celkovo sa vyzbieralo 112 200 eur, z čoho Roman Vizdák sám na svoje obohatenie použil 78 500 eur ako odmenu výtvarníka. 16 800 eur z týchto peňazí išlo na jeho cestovné náklady a 16 800 eur išlo na nákup maliarských pomôcok a farieb. Priatelia, výtvarník Roman Vizdák robil z Puart Gallery ako štatutár sám medzi sebou v podstate licenčné zmluvy a dohody, aby maloval tieto obrazy v nemocniciach a aby takto mohol prísť ku značnému obnosu peňazí. Čiže zneužitie myšlienky pomoci deťom na osobné obohatenie sa Romana Vizdáka. Zdravím. Pán Vizdák, dostávate štedré dotácie z verejných financií aj granty, aj od súkromných podnikateľov. Chcem sa len opýtať, prezentujete sa vy aj Nautilus, že pomáhate ľuďom. Chcem sa opýtať iba, kde sa môžeme dozvedieť, ako pomáhate ľuďom. Prosím vás, je to možné? Pán Vizdák, zareagujte, dostávate verejné zdroje. Môžete mi povedať, keď sa prezentujete, že pomáhate ľuďom, ako tým ľuďom pomáhate? Možno keby ste začal tú dotáciu za 498 000 eur, ktorú ste dostal. A počul som, že vaši zamestnanci nedostávajú na čas výplaty. Je to pravda? Ďakujem za odpovede. Priatelia, takže koľko ostalo pre ťažko choré deti a malých onkologických pacientov z vyzbieranej sumy 112 200 eur? 78 500 eur zhltol Roman Vizdák ako výtvarník. 16 800 eur zhltol nepriamo na nákup maliarských pomôcok a farieb a 16 800 eur ďalších zhltol na cestovné náklady rovnako Roman Vizdák. Takže Roman Vizdák zhltol všetky peniaze, priamo hlavne a z časti nepriamo, a deťom v tých nemocniciach neostalo absolútne nič. A čo mňa na tom najviac zaráža, že stále sú ľudia, podnikatelia a sú aj politici, ktorí tohoto človeka neustále podporujú a on sa prezentuje ako človek, ktorý vykonáva charitu, pritom charitu nevykonáva. Robí všetko v svoj osobný prospech.